Takže čaute ľudia, vítam vás u môjho nového videa. Dneska si ukážeme druhú najlepšiu snipu až po karke. Je to LR762. Ukážeme si na ňu attachmenty, aké sú najlepšie a gameplay s ňou. Takže optiku si nechajte normálnu, muzzle si dajte suppressor, barrel si dajte long barrel, under barrel si dajte lightweight handguard, magazín si dajte extended mag jednotku. Keď chcete dvojku, dajte si dvojku, ale odporúčam vám extended mag jednotku, lebo 7 nabojov je až priveľa. Rear grip si dajte quick draw grip, stock si dajte heavy stock, laser si dajte target laser, ale nemusíte si dať. Fire mod si dajte 762 na to over pressured. Tak to vyzerá. Nemám dobre kamufláže na ňu, ale táto vyzerá dobrá. Takže užívajte si videjko. Čaute. OK, ideme Industries. Ty vole. Skočil dole hneď. Super, nedal mi pad. Oj. Smola. Lepšie vyhráva. Bo AFK, ale AFK killy. Oj, dobra. Ty kakas. Mám tu typečka hore. Na strechu. On sa rezne. Ja nechám. On mi nehovor, že si to zakempil do vody. Chce selfnúť, nech má šancu. Bot, čistý bot, proste. No jasne, a teraz príde. Fakt, vieš čo? Taký si slabý. Ja som ťa nechal selfnúť, nechaj ma. Haha, bot. Botko slabý. Botko. Zobral si môj loadout. Si môj loadout si zobral. Takže máš po chlebe teraz. Ja si ma trafil raz, už ma ani raz netrafíš.
Hoci po loadoutík. tá čo? Tá čo? Tak ty nevyšlo, ty gejko. Díky, že si mi zobral loadout. Za to si ja zoberiem ten tvoj. Fikl. Jaký za gazmasku, typek. Asi na shop. To bolo jak z akého filmu. Je tu niekto? Jop. Laker. Odišiel stamať alebo zakempil. Na mňa to tu zakempil. Kde je? Dobre. Nesťažujem sa. Mi udrbal platy, ale ten gej. Shiton. Revenge. Ja to nenechám. Hostile UAV in the area. Čo si myslel, kamo, že ho nevidím? Adjusting prices. Enemy UAV is on. Nie, ani na to nemyslí, kámo. Čo si myslel, kámo, reálne? Bot slabý. Enemies dropping into the AR. Ešte som mohol raz streliť, by som ho dal. Moja chyba. Ale ten tu, no, bot. Operational in the AR. Gas is moving. Okay. Bum! Losing ground. Moving. Joj, taký bot. Bo som ho nevidel. Proste žiadne audio táto hra nemá. Nájde, ale pekná hra. Ďakujem, že ste pozerali toto video. Pre viac takýchto videí dajte like a follow a vidíme sa na ďalšom. Čaute.